Dobrý deň, dámy a páni, vítam vás na tlačovej besede strany SAS k ústavnému zákonu o dôchodkovom systéme. Na tlačovej besede vítam predsedu SAS Richarda Sulíka, predsedu finančného výboru Marina Vyskupiča, poslanca Národnej rady Petra Cmoreja a taktiež predsedničku poslaneckého klubu Annu Zemanovú. Ako prvý, Richard Sulík. Nech sa páči. Ďakujem pekne, dobrý deň prajem, dámy a páni. V programovom vyhlásení vlády máme napísané, že prijmeme ústavný zákon, ktorý bude definovať základné parametre prvého aj druhého piliera. Toto je veľmi dôležité, lebo dôchodkový systém je vec, ktorá je na jednej strane veľmi citlivá a na druhej strane zmeny sa ukážu až po mnohých rokoch a zažili sme napríklad demontáž, úplne zbytočnú a škodlivú demontáž druhého piliera počas vlád Roberta Fica. Preto sme aj do programového vyhlásenia napísali a bola aj takáto dohoda, že budeme tie základné parametre prvého aj druhého piliera definovať v ústavnom zákone. Žiaľ, tu nenastal žiaden posun, napriek tomu, že naši koaliční partneri opätovne prislúbili, že do toho, tie ústavné garancie pre udržateľný dôchodkový systém sa tu nič neudialo do dnešného dňa. Podľa dohody zo začiatku marca mali by tieto ústavné garancie udržateľného dôchodkového systému mali byť prijaté na júnovej schôdzi spolu s rodičovským bonusom Milana Krajniaka. Jún máme dávno za sebou a kým ten rodičovský bonus pána Krajniaka ide v septembri už do druhého čítania, tak ústavné garancie nielenže prijaté neboli, ale tieto veci ani neprebiehali žiadne rokovania. Preto dnes predkladáme do parlamentu našu vlastnú verziu ústavného zákona o dôchodkoch, ktorý je kompromisným znením a toto znenie vzniklo po konzultáciách s najväčšími odborníkmi na Slovensku. O tom povie o chvíľku viac Peter Cmorej. Na záver môjho krátkeho vstupu chcem len povedať, že táto zmena je pre nás veľmi dôležitá. Nie je jediná, budeme predkladať aj ďalšie zmeny do parlamentu, ale o niečo neskôr. Začíname s touto, lebo je pre nás dôležitá a dúfame, že sa nám podarí doceliť dohodu naprieč celým spektrom v Národnej rade. Ďakujem pekne. Zákon, ktorý dnes predkladáme do parlamentu, ja, Marian Vyskupič a Tomáš Lehocký, vznikol už skoro pred rokom, keď sme usporiadali odbornú konferenciu, ako má vyzerať dobrý ústavný zákon o dôchodkoch. Na tejto konferencii sa zúčastnili prakticky všetky odborné kapacity, ktoré sa dôchodkom na Slovensku venujú, či už z Národnej banky Slovenska, z Rady pre rozpočtovú zodpovednosť, z Univerzity Mateja Bela, ako aj z rôznych ekonomických inštitútov. Usporiadať konferenciu sme sa rozhodli po tom, čo sa Milan Krajniak nechal počuť, že on žiaden ústavný zákon predkladať nebude. Treba povedať, že je to pomerne unikátna situácia, aby minister povedal, že nebude plniť to, k čomu sa zaviazal v programovom vyhlásení vlády. On síce predložil ústavný zákon do medzirezortného pripomienkového konania, ale keďže sa pri jeho príprave vyslovene vyhýbal diskusii s odborníkmi, tak to aj dopadlo, zožal obrovskú vlnu kritiky a zákon sa nakoniec rozhodol nepredložiť na vládu. Už tedy sme za SAS chceli predložiť zákon do parlamentu, s čím však nesúhlasili naši koaliční partneri, aj keď sme na jeho predloženie mali podľa koaličnej zmluvy plné právo. Akceptovali sme prísľub, že ústavné garancie pre dôchodkový systém budú prijaté, ale ako ste už počuli, dohody nakoniec neplatili a všetky termíny už uplynuli. Namiesto jasných pravidiel pre dôchodkový systém, najmä pre jeho udržateľnosť smerom do budúcna, počúvame stále nové a nové nápady na míňanie stále väčšieho množstva peňazí. Najmä pred voľbami sú rôzne partie populistov schopné nasľubovať aj nemožné. Malo kto si uvedomuje, že každý takýto zásah robí dôchodkový systém čoraz krehkejší a menej udržateľný. My sa naozaj milovými krokmi blížime k stavu, kedy nám dôchodkový systém skrachuje a dôchodcovia budú žobrať na ulici o almužnu.
preto odmietam to, čo predložil minister Krajniak do parlamentu volať dôchodková reforma, lebo jediná reformná vec, ktorá tam je, a to naviazanie dôchodkového veku na strednú dĺžku života, bola už raz zrušená, a to aj poslaneckým hlasom Milana Krajniaka. Na záver môjho vstupu vám poviem, čo by mal obsahovať dobrý ústavný zákon o dôchodkoch, a náš návrh to samozrejme obsahuje. Poprvé, kto vymyslí nové výdavky v dôchodkovom systéme, ten musí zároveň povedať, kde na to zoberie. Nie na dlh, ale či zoberie učiteľom, či zoberie zdravotníctvu, či zoberie ministerstvu obrany, alebo či zavedie nové dane. Po druhé, treba napraviť škody, ktoré Robert Fico napáchal tým, že všetkým ľuďom nanútil dlhopisy. Týchto ľudí treba presunúť do fondov, kde majú šancu, že budú mať v budúcnosti lepší dôchodok, a ústavne zabezpečiť, že už nikto nebude presúvať sporiteľov hore-dole bez toho, aby vyjadrili svoj aktívny súhlas s takýmto presunom. Po tretie, je potrebné zafixovať veľkosť druhého piliera voči prvému pilieru a ústavne zakotviť vstup mladých ľudí do druhého piliera. Iba tak majú šancu na slušný dôchodok. Samozrejme, to musí byť aj s nejakou lehotou na vyviazanie sa z účasti z druhého piliera, pokiaľ ten mladý človek naozaj ten druhý pilier nechce. Po štvrté, zároveň chceme ústavne zakotviť, že človek, ktorý si nasporí nadpriemerne, tak ho nebudeme nútiť, aby si za všetky svoje peniaze kúpil doživotný dôchodok. Pokiaľ už má zabezpečené doživotné dôchodky z iných zdrojov, napríklad z prvého piliera, z výsluhového dôchodku a podobne, tak vo výške, ktorú určuje zákon, tak aby s tým zvyškom mohol slobodne nakladať. Zachovanie slobody je pre nás obzvlášť dôležité a je to aj naša hlavná výhrada voči novele druhého piliera, ktorú predstavilo ministerstvo práce. Súčasné znenie novely totiž núti zakúpiť si doživotný dôchodok za všetky peniaze, a to aj človeka, ktorý trpí smrteľnou chorobou a zostáva mu pár mesiacov života. Dokonca aj keby ste si za tie peniaze mohli zaplatiť život zachraňujúcu operáciu, tak nie, zákon vás prinúti kúpiť si doživotný dôchodok, ktorý nevyčerpáte. To je absurdné a neudržateľné, je to pre mňa ľudské. Na záver poviem, že sme samozrejme ochotní rokovať aj o stiahnutí tohto zákona, pokiaľ by sa vláda zaviazala, že príjmeme ústavný zákon o dôchodkoch a aj naozaj uvidíme, že aj reálne, či už pán minister alebo naši koaliční partneri chcú tento záväzok dodržať. Dobrý deň. Veľkosť každého problému je možné vyjadriť v peniazoch, a dôchodkový systém je ďaleko najväčší problém Slovenska. Výdavky sociálnej poisťovne sú aktuálne približne 10 miliárd eur ročne a je to najvyšší výdavok z celého alebo z celých verejných financií. Dovolím si použiť infografiku z projektu Cena štátu, a teda pre porovnanie ďalšie najväčšie výdavky sú zdravotné výdavky v sume asi 5,7 miliardy ročne, a výdavky v školstve sú približne 3,2 miliardy ročne. Aj z týchto čísel je jednoznačne zrejmé, že udržateľnosť dôchodkového systému je pre zdravie verejných financií absolútne kľúčová téma. Nech nám je Grécko zlým príkladom. Počas minulej krízy v rokoch 2010 sme v priamom prenose sledovali, kam vedie nezodpovedná politika verejných financií, neriešenie štrukturálnych problémov a kupovanie si voličov. A netrvalo to ani v desiatkách rokoch. Populistické riešenia rozložia krajinu na súčiastky veľmi rýchlo a trpia práve obyčajní ľudia. Aj na Slovensku zúri politické zápolenie o voličov. Tendencia politikov vidieť budúcnosť len do horizontu najbližších volieb je v demokratických spoločnostiach veľmi častá. Mení sa však aj celá spoločnosť. Každý sa chce mať dobre hneď, užívať už dnes na to, na čo reálne zarobíme až o x rokov. Nepozeráme a nezaujímame sa o budúcnosť, žijeme dnes a chceme žiť naplno. V tejto situácii je politikom veľmi ľahké prižmúriť oči a viesť sa na vlne populizmu.
Treba však jednoznačne povedať, že naše dlhodobé verejné financie nie sú v dobrom stave. Minulé vlády ich nepripravili na zlé časy a pohnúť s nimi nedokázala ani aktuálna vláda. Ako je vidieť aj na grafe, dlhodobá udržateľnosť slovenských verejných financií je druhá najhoršia v celej Európskej únii. Trvalým a nevyriešeným problémom zostávajú dlhodobé trendy, hlavne starnutie obyvateľstva a súvisiaci tlak na spomínaný dôchodkový, ale aj zdravotný systém. Nech je to akokoľvek nepopulárne, je nevyhnutné prijať zodpovedné riešenie vo forme ústavného zákona o dôchodkoch. Budúce nekryté záväzky dôchodkového systému na horizonte najbližších 50 rokov sú totiž okolo 300% hrubého domáceho produktu. Dôchodkový systém je však možné zničiť aj nič nerobením. Budúce záväzky sú také obrovské, že zvládnuť sa dajú iba vtedy, ak časť z nich presunieme zo štátu na súkromné kapitalizačné piliere. U nás je to najmä druhý pilier. Na to však tieto piliere musia fungovať a u nás bohužiaľ nefungujú. Ako už kolega Peťo Cmorej spomínal, skoro 7 miliárd eur našich dôchodkových úspor je stále v dlhopisoch, kde strácajú ročne 10%, a to ešte aj teraz pri 10-percentnej inflácii, alebo viac ako 10-percentnej inflácii. Dá sa teda povedať, že sporitelia za posledný rok stratili kvôli tomuto nič nerobeniu 20 až 25% svojho možného budúceho dôchodku. Namiesto toho, aby druhý pilier zabezpečil ľuďom lepšie dôchodky, deje sa opak. Preto tento problém je potrebné brať vážne. Budúcnosť verejných financií tvoríme dnešnými rozhodnutiami a jedným z nich je aj predloženie spomínaného ústavného zákona o dôchodkovom systéme. Ďakujem pekne za pozornosť. Nech sa páči, prístup pre vaše otázky. Prvá teatri. Dobrý deň. Pán minister Krajniak si dosť zakladá na rodičovskom bonuse. Či rátate aj s touto možnosťou vo svojom návrhu a prípadne, ak nie, ako sa pozeráte na tento rodičovský bonus? S rodičovským bonusom ako celkom nesúhlasíme, lebo odkedy Feničania vymysleli peniaze, tak nie je potrebné riešiť rodičovský bonus. Normálne vyťahnete peňaženku, z nej vyťahnete peniaze a dáte to svojim rodičom. Rozumieme však, že pre ministra Krajniaka je táto ideologická vec dôležitá. Preto aj tá dohoda ešte z marca znela tak, že sme ochotní žiť s nejakou verziou rodičovského bonusu, pokiaľ bude zároveň prijatý ústavný zákon o dôchodkoch. Stav je taký, ako sme už povedali, kým rodičovský bonus bol nejakým spôsobom pretlačený do druhého čítania, tak o ústavných garanciách pre dôchodkový systém neprebehlo jediné rokovanie. A keby v prípade ten návrh pána ministra Krajniaka mal nejakú teda podporu, že by bol ústavný, tak v tom prípade by ste s ním súhlasili, alebo toto je nejaká najväčšia výhrada? V nejakej jednej alebo dvoch debatách krátkych, ktorú sme mali s Milanom Krajniakom, tak sme mu aj navrhovali, že ten rodičovský bonus, tak jeho základ, taká jedna vetička je v ústave a že vieme si predstaviť ako kompromis, že aj v tom ústavnom zákone by tie vetičky boli napríklad dve. Takže áno, vieme si to nejakým spôsobom predstaviť. Ja som na začiatku tejto vety povedal, že najprv musíme napraviť tú krivdu, ktorú Robert Fico a jeho družina spáchali. Asi viete, je to pomerne verejne známa informácia, že keby sa neudialo to, čo tie smerácké vlády urobili, tam hovoríme o dvoch morových ranách pre druhý pilier, tak dneska by mali sporitelia asi o 10 miliárd viac. To znamená, nie 12 miliárd ako teraz, ale niekde nad 20 miliárd. Takže my najprv toto musíme napraviť a potom už treba zafixovať, aby už nikto nemohol takouto nejakou novelou jedným... Tá náprava by bola to, že vy ste mňa, ktorý som v dlhopisovom fonde, čo nie som... Rozumiem. Bez toho, aby som ja o tom rozhodol, som rád, že je malý človek, prezidente ma to rodičovalo.
My tú nápravu máme priamo v tom ústavnom zákone v prechodných ustanoveniach. Plánuje ju aj minister Krajňák, ale v obyčajnom zákone. Takže toto chceme napraviť, chceme ich presunúť naspäť do tých indexových, respektíve akciových fondov. Ale s tým, že ak vyjadríte nesúhlas, tak samozrejme ostanete tam, kde ste. Máme to úplne presne napísané, ten ústavný zákon, ja ho tu mám aj pred sebou a teraz ho odtiaľto pôjdeme podať do parlamentu. My to nerobíme na základe percent, lebo to je veľmi, to je také ľúbivé, ale potom sa môže stať, že niekto začne dôchodky z prvého piliera financovať iným spôsobom, že tam bude liať peniaze oknom a tým pádom by sa mohlo stať, že to dôchodkové a že ten pomer nebude zachovaný, lebo to budete financovať z boku. Takže máme to napísané tak, že vlastne keď si zoberiete celý vesmír výdavkov, ktoré sa dávajú dôchodcom, tak to viete vyjadriť nejakou sadzbou a máme napísané v návrhu zákona, že štvrtina tejto sadzby má ísť minimálne do druhého piliera. Toto bude určite predmetom nejakých politických debát. Aktuálne to je napísané v zákone tak, že musíte mať dôchodok v priemere, teda vo výške priemerného dôchodku v hospodárstve z prvého piliera, až tedy si ten zvyšok môžete vybrať. My si myslíme, že toto je prevysoká suma. Ja osobne by som bol napríklad za dvojnásobok životného minima. Ja by som ešte rád doplnil odpoveď na vašu prvú otázku, to je ten presun. Tí sporiteľia, ktorí pohli prstom, ktorí urobili akúkoľvek aktivitu, ktorí skrátka oznámili štátu, že žijú a vedia o svojom druhom pilieri, tak tam sa nebude meniť nič. Teraz ide aj o tú veľkú masu ľudí, ktorá skrátka to komplet celé roky, rokuce ignoruje a tých chceme presunúť. Samozrejme, budú ešte vopred oboznámení s tým, aj tam ešte budú mať možnosť povedať, ja sa nechcem presúvať a tak ďalej. Že tu naozaj ide o tú veľkú masu ľudí, ktorá sa nerieši, lebo si možno, že nevedia predstaviť, že dosiahnu dôchodkový vek. Ja som si to tiež 30-ke ten ťažko vedel predstaviť. A ide o to, aby títo ľudia, povedzme 20-30 rokov neskôr, nezažili nemilé prekvapenie vo forme veľmi nízkych dôchodkov, už dnes mohli mať takmer dvojnásobnú sumu naše trénu v druhom pilieri, keby Robert Fico nespravil tie zničujúce zmeny. Vildová RTVS, ja trošku politicky nadviažem. Predkladáte na septembrovú schôdzu ústavnú zmenu a avizujete aj ďalšie zákony, ktoré chcete predložiť. Znamená to, že už počítate s tým, že vládny štvorlistok nebude existovať? No koalícia, ona existuje, ale my sme ju opustili. 6. júla sme pred vyššie mesiacom sme oznámili, že odchádzame z koalície, čo skoro odídeme aj z vlády a tým pádom neplatia pre nás koaličné pravidla, keďže nie sme súčasťou a budeme predkladať to, čo uznáme za vhodné, tak ako naši bývalí koaliční partneri môžu od nás očakávať, že rozumné, prospešné veci podporíme, keď budú prichádzať od nich, tak my máme takéto isté očakávania, že oni podporia rozumné a prospešné veci, ktoré prichádzajú od nás. Ale z toho, ako to prezentujete, vlastne to tak vyzerá, že sa spoliehate na to, že Igor Matovič neopustí vládu a tým pádom nezostanete vo vládnej koalícii. Áno, vychádzam z toho, že koncom augusta, tak ako sme avizovali, podajú ministri za SAS vrátane mňa demisiu. Dobrý deň, Lenka Ježová, televízia. Ja nadviažem na kolegyňu ešte tými politickými témami. V piatok sa strhla taká pomerne výmena názorov. Prepáčte, že vás preruším. Mohli by ste prosím vás dať najprv otázky k tejto téme, to znamená k dôchodkovému systému? Myslím si, že sa vyčerpali tieto otázky. Mám ten istý. Pán Solík, my sa tu bavíme o nejakom ústavnom zákone, ale všetci dobre vieme, že sa na to nenájdu hlasy v parlamente. Prečo to predkladáte, keď je to vlastne nemožné presadiť v parlamente? No tak pozrite, 21 hlasov dodá SAS v tom septembri. Po druhé, naši bývalí koaliční partneri sa zaviazali k tomuto a vychádzam z toho, že je to aj ich názor, že naozaj musíme
zachrániť, čo sa dá v dôchodkovom systéme, tak ja teda očakávam, že sa kľudne môže nájsť. Ako určite to za pokus to stojí, ako hovoril Peter Cmorej, sme aj pripravení vyjednávať, či už o technikáliách, alebo nejakých súvisiacich zmenách. A kľudne sa môže stať, že nakoniec aj ústavný zákon v Národnej rade prejde. Pán Kapoči. Samozrejme, v prvom čítaní nie je potrebná ústavná väčšina a to, čo sme vlastne s kolegami sa aj rozprávali, tento návrh bude predložený do parlamentu a v prípade, že dôjde dohode, tak vlastne vieme ho posunúť na október, stiahnuť čokoľvek v rámci rokovaní, takže bude v parlamente a bude predmetom určite rokovaní. No ale to je jedna vec, že bude v parlamente, bude predmetom rokovaní, ale dnes je už úplne jasné, alebo skoro isté je to, že tá ústavná väčšina sa nenájde, veď kto to podporí. Ja som si ukradol slovo, pardon. Toto je o zodpovednosti alebo o nezodpovednosti a práve naši koaliční partneri majú možnosť ukázať, že ako to myslia s touto krajinou, lebo v poslednej dobe nás viete, obhadzujú rôzne. A toto je presne to, že oni majú možnosť ukázať, že ako vážne to myslí so svojimi sľubmi voličmi. A všetci sa snažíme o to, aby štvorkoalícia pokračovala. A keď si teda zrátate hlasy v poslaneckých kluboch, aj poslanecký klub Sme rodina sa rozrastá dynamicky podľa toho, čo sme počuli v médiách, takže tých 90 hlasov, pokiaľ sa dohodneme, pokojne narátame. Ale využijem ešte tú možnosť, že mám predsa len ešte slovo, aby náhodou nevzniklo nejaké nedorozumenie. Našom ústavom ešte k tomu presunú tých prostriedkov z dlhopisov do akciových fondov pre pána kolegu z Markízy. V našom ústavnom zákone je naozaj len teda to, čo povedal Richard Sulík, že presúvame len tých, čo boli vtedy presunutí tými smeráckými akciami, ale je veľmi dôležité, že my v rámci plánu obnovy máme záväzok, že nastavíme výnosnejšiu investičnú stratégiu pre všetkých sporiteľov bez rozdielu. To znamená, že my budeme musieť už len kvôli tomu, aby sme získali ďalšiu tranšu z plánu obnovy, presúvať všetkých sporiteľov, ale samozrejme každý bude môcť potom povedať, že či chce alebo či nechce. Dobrý, Jan Richter, TVS. Pán Smurák, môžem ešte k tomu štvrtému bodu, tomu výberu všetkých peňazí a dvojnásobnú životného minima. Ono už dnes to životné minimum sa ukazuje, že je neadekvátne nízke, malo by byť niekoľkonásobné. Uvažujete aj s týmto nejakým spôsobom, respektíve, že životné minimum v budúcnosti sa bude musieť nejakým pomerne drastickým spôsobom upravovať, alebo ako vám to vychádza? Áno, s týmto rátame. Ja som to životné minimum povedal len kvôli tomu, lebo to je taká, že pevná veličina a vždy do budúcna určite nejaké životné minimum bude určené. Takže je to dobrá veličina, od ktorej viete robiť rôzne násobky niečoho. Ale ak si spomínate, keď sme sa tu bavili o protiinflačnej pomoci, tak sami sme navrhovali výrazné skokové zvýšenie životného minima, áno. No a v prípade, že sa to životné minimum napríklad nebude zvyšovať, tak potom je ten problém opačný. Potom zase tá hranica bude nastavená príliš nízko. No ono sa bude vždy zvyšovať, lebo tam je nejaký index, ale ja to beriem tak, že... Áno, teraz sa zvyšovalo neadekvátne. Vieme, že sme v tej situácii, kedy je pomerne výrazne podhodnotené. Ja to beriem tak, že zodpovedná vláda ho musí výraznejšie zvýšiť, lebo od toho sa odvíjajú všetky sociálne dávky de facto. Takže túto diskusiu považujem za mierne bezpredmetnú, lebo len čo príde vláda, ktorá si naozaj uvedomí, alebo teda minister financií, ktorý si naozaj uvedomí, kde sú skutočne priority a že koho treba chrániť, a to sú tí najslabší, ktorí si nevedia pomôcť sami, tak musí prísť napríklad aj výraznejšiemu zvýšeniu životného minima. Takže úplne jednoducho ten dvojnásobok životného minima je podľa vás dostatočnou? Áno, to som povedal môj osobný názor, či to bude 2,5-násobok alebo 1,5-násobok, to pre mňa nenásobí nedelí. Hlavné je to, aby sme nenútili tých, ktorí naozaj si nadpriemerne nasporia a vedia s tými svojimi peniazmi aj lepšie narábať a možno by si to vedeli nejakým spôsobom investovať a odtiaľ vyberať tým programovým výberom, tak aby sme ich nenútili, aby si za všetky peniaze museli nakúpiť dôchodok. A obzvlášť, keď tie peniaze môžu ešte použiť napríklad na nejakú životzachraňujúcu operáciu alebo niečo podobného. Ak môžeme teda prejsť aj k tým politickým otázkam, vyzerá to, že už sa naozaj minuli tie ekonomické. V piatok sme videli, alebo sme si mohli prečítať pomerne dlhý status Igora Matoviča, kde sa do vás navážalo, že klamete. Ako vnímate takéto útoky v čase, keď máte spolu komunikovať o zotrvaní v štvorkoalícii? Ja teraz neviem, ktorý status máte na mysli. Ja nečítam všetky
A on ich píše aj hodne. Takže čo teraz máte na mysli konkrétne? To, že klamete, že ste sa snažili vyštvať možno aj svojich zvyšných koaličných partnerov z koalície. Aha, takto. No tak na to sme už aj reagovali tlačovou správou. A bolo to tak, že minulý rok v septembri... Skôr ma zaujíma to, že ako to vnímate v čase, keď komunikujete o tej štvorkoalícii. Nie to vyjadrenie, že ako to bolo v tom čase? Tak to sa ale musíte spýtať Igora Matoviča, že prečo takéto statusy píše, v ktorých sa naváža do koaličného partnera, o ktorom chce, aby zotrval v koalícii. To je možno nejaká stratégia za tým. Dá sa takto ale zotrvať tej koalícii, keď takýmto spôsobom stále sa vám venujú statusy? No, my dáme tomu šancu, preto sme aj zvolili dlhšie obdobie, nech si všetci môžu v kľude premyslieť, čo vlastne chcú. A máme ešte 3 týždne pred sebou, tak ja teraz nebudem ani predbiehať, ani možné jednania alebo možný návrat sťažovať tým, že budem teraz tu komentovať nejaký status Igora Matoviča. My sme sa k nemu vyjadrili, vydali sme tlačovú správu a pre mňa je to vybavená vec. Je pre vás vybavená vec, že necúvnete v prípade odvolávania Igora Matoviča? No však to sme opakovane jasne povedali, ale... Komunikácie nie sú také, že by bola možnosť nejakého kompromisu v tejto otázke. Ja ale zazaj chápem, že opakovanie je matka múdrosti a vy to chcete vedieť za každým, tak ja vám to aj tentokrát poviem, to čo už mnohokrát predtým. Ak Igor Matovič neodíde z vlády, preto lebo jeho vnímame ako pôvodcu veľkej časti, najväčšej časti problémov našej koalície. Takže ak neodíde z vlády, odchádzame my. Z koalície sme už odišli ako strana a koncom augusta odídu aj ministri za SAS, vrátane mňa. Ako zatiaľ to vníma premiér? Predsa on teraz bol na dovolenke, dnes už je, ak sa nemýlim, späť, takže predpokladám, že tie komunikácie budú teraz intenzívnejšie? Ja som s ním cez jeho dovolenku nekomunikoval vôbec. Myslím si, že každý si musí dobre oddychnúť, hlavne v týchto napätých časoch. A dnes som ešte s ním nehovoril, lebo tiež mám tú informáciu, že je to jeho prvý pracovný deň, tak... Však ešte len po 11. kam sa ponáhľate. Čiže nemáme očakávať, že už dnes začnú tie ťažké rokovania? Ja vám to neviem povedať. My sme mu vtedy napísali list, kde sme mu oznámili, že k 6. júlu opúšťame koalíciu, ktorý sme aj zverejnili. Práve preto, aby bolo všetko jasné, ale asi sme to tam nenapísali dostatočne jasne, takže hovorím vám, že uvidíme, ako sa to vyvinie, ale v tom liste sme ho poprosili nám dať vedieť, keď má záujem rokovania a keď bude môcť byť splnená táto naša kardinálna požiadavka, tak potom si pekne znovu sadneme a dohodneme sa na zvyšku. Samozrejme, napísali ste to pomerne jasne, to sa nemusíte obávať, ale napriek tomu, keď už idete s takouto podmienkou, ktorú vám niekoľkokrát odkázala aj strana Olano, že neplánuje splniť, tak kde je tá možnosť toho kompromisu, komunikácie, dohody, aby mohla fungovať štvorkoalícia? Však tá možnosť je taká, že odídeme z vlády. Čo? Pýtam sa na tú štvorkoalíciu, nie na to, že či odidete z vlády. Tak bude potom trojkoalícia, alebo bude štvorkoalícia s fašistami. Ja vám to neviem povedať. Vy sa pýtate tých nesprávnych. My sme sa úplne jasne vyjadrili. Ja už neviem, ako jasnejšie máme túto záležitosť podať, aby sa stále tie isté otázky neopakovali, ale fakt už to neviem, čo ešte by som vám k tomu dodal. Ja by som sa spýtal, pán Sulík, že v princípe tých možností nie je veľa. No, jedna je, že Matovič cúvne, odíde, vy zostanete v tej vláde, ale to tiež nie je dobré riešenie, pretože tá vláda bude oslabená vlastne o Matovičov klub, ktorý bude on štvať proti vám. No, toto si myslím je hypotéza, ktorou teda hodne predbiehate, nevieme, ako to bude. A my teda sme pozitívnejšie naladení a chceme vidieť hlavne pozitív a hlavne ten možný úspech pokračujúcej koalície a takéto negativistické myšlienky si môžeme nechať aj na neskôr. Dobre, a ak neodíde, čo sa stane? Vaši 4 ministri odídu, tie ministerstva budú bez vedenia v ťažkých časoch. Má tá trojkoalícia potenciál obsadiť tie ministerstva a nejako ich viesť? A to sa, prosím vás, pýtajte premiéra Hegera, nie nás. Tie ministerstva dnes sú obsadené, sú vedené kvalitne, všetky 4. A premiér Heger a samozrejme aj naši bývalí koaliční partneri si teda musia tiež dobre premyslieť, čo im je dôležitejšie. Tak ale to plačete pri nesprávnom hrobe, pán Korda. Aha,
Mal som taký pocit z toho vášho hlasu, že je tam už taký kus náreku v ňom, ale tie otázky, teraz vážne, tie otázky sú fakt príliš, to je taký silený úsmev, a každopádne tie otázky sú príliš hypotetické, strašne. Mám však všetko hypotetické. No vôbec nie je všetko hypotetické. No, sú len dve možnosti, odíde, neodíde. Keď to neodíde, odídete vy a potom bude problém veľký tejto vlády. No to sa musíte pýtať premiéra Hegera, ako to má premyslené. My sme dostatočne veľa vecí aj strpeli, aj sme upozorňovali. Veľmi jasne sme aj verejne, aj neverejne vyzvali Igora Matoviča, aby prestal so všetkým možným. Povedali, to už nebudem teraz tu rozoberať, ale veľmi jasne sme mu povedali, že naša trpezlivosť nie je nekonečná. Toto všetko bolo odignorované, tak už komu nie rady, tomu nie pomoci. My sme sa rozhodli veľmi jasne, jasne a jednoznačne sme to odkomunikovali a teraz sú na rade asi skôr oni ako my. Ak môžem ešte na doplnenie, keď už vás tu máme, keby ste povedali vašu verziu obvinení ministra obrany o tom, že teda ste mali presviečať Eduarda Hegera o predčasných voľbách, že ako to bolo? Tak poprvé, minister vôbec nebol na tom stretnutí prítomný. Ja som teda prekvapený, kde on berie tú mentálnu silu zasvetene hovoriť o stretnutiach, na ktorých sa vôbec nezúčastnil, to poprvé. Po druhé, mal som dve stretnutia za sebou a jedno bolo s pánom Žichom z agentúry ACO a z druhé bolo následne s premiérom. No ani sa tak pomaly až minuli vo dverách, tak chvíľu sme sa ešte spoločne rozprávali, ale som určite nepresviečal premiéra Hegera o predčasných voľbách. Jednak robil by som to opakovanie, kebyže to robiť chcem, tak nebolo by to toto jedno stretnutie. Po druhé, my nechceme predčasné voľby. My chceme riadne dovládnuť, len bohužiaľ, tak ako je vláda zostavená teraz, teda vrátanie Igora Matoviča, to nie je možné. To nie je možné. To je jeden problém za druhým. Však sme si to všetci odžili. A to, že teraz je letná prestávka a vláda nezasada, to neznamená, že tie problémy pominuli. No a nakoniec sme si povedali, po všetkých tých našich pokusoch to nejak pozliepať, aby to fungovalo ďalej, tak sme si povedali, OK, tak ďalej sa nedá. Igor Matovič naozaj urputne sa snažil a robil všetko preto, aby nás z koalície vyštval. To sa mu podarilo. Môže si teraz gratulovať a život pôjde ďalej. To, čo sa bude diať, závisí od nich. My sme naše stanovisko a naše predpoklady úplne jasne a už skoro oznámili aj koaličným partnerom, aj verejnosti. Išlo o prieskum, ktorý ste si zaplatili vy ako strana. Výsledky toho prieskumu hovoria o tom, že by pre vás ako stranu bolo lepšie, keby ste odišli z vládnej koalície? Nie, nehovoria. Ale nebudem vám ani hovoriť, čo hovoria výsledky prieskumu. Je to interná záležitosť. My sme ten prieskum ani nezverejňovali. Jednoducho nechali sme si nejaké veci zistiť. Robia to všetky politické strany. Robíme to aj my z času na čas. No tak tu sme si niektoré veci zisťovali. Ale ako som vám povedal, je to interná vec strany. Ešte ak možno v prípade, že by Igor Matovič naozaj sa vrátil do parlamentu, myslíte si, že by to fungovanie bolo lepšie, lebo vláda predsa nejakým spôsobom fungovala tak, či onak, prijímali ste tam zákony. Skôr ten parlament bol problém, často nezasadal, prerušovali sa schôdze a v prípade, ak sa Igor Matovič vráti do parlamentu, nebude ešte viacej možnosť nefunkčnený? Toto vám neviem povedať, to ukáže čas, ale na 100% bude vláda fungovať lepšie. To vôbec nie je pravda, že vláda fungovala dobre. A, hovorím, že dobre, ale a bude fungovať určite lepšie. Tak aj parlament prijíma. To, čo parlament nepríjme, to sa dozviete, lebo je to všetko verejné. To, čo vláda nepríjme, sa nedozviete, pokiaľ to nebolo napríklad predložené na rokovanie vlády. Vy neviete predsa, koľko rôznych vecí, ktoré neprešli a neboli predložené, koľko takých vecí bolo. Čiže ja ako člen vlády môžem povedať, že určite to bude fungovať lepšie. Ministerstvo ale stále vo vláde. Že vláda bude fungovať lepšie. Tak. Ministerstvo ale stále bude patriť OĽaNO. Tak stále tam bude mať to posledné slovo líder OĽaNO. Igor Matovič, zmení sa niečo, ak odíde do parlamentu? Áno, som presvedčený, že áno. Napríklad štátny tajomník na ministerstve financií, to je Marcel Klimek, on je vlastne hotový minister. Môže zajtra začať. Ministerstvo pozná, je odborne veľmi zdatný, čiže a on má aj vlastnú hlavu.
Čiže keď on bude ministerom, tak ja očakávam, že aj to fungovanie, aj napríklad na tej dennej báze, že bude lepšie. Juraj Šeliga navrhuje, aby ste si vymenili Saská a Olano ministerstvo, že napríklad by financie patrili vám a hospodárstvo Olano. Ako vnímate takéto výzvy? Mne to taký pripomína takého toho angel investora, že z 10 nápadov je jeden dobrý. No tak tento je bohužiaľ z tých 9. Dobrý, Hopková aktuality. Ja len na pána Sulika ešte inú ako politickú otázku, že mnohé európske krajiny pre energetickú krízu zavádzajú úsporné opatrenia, napríklad obmedzujú teplú vodu alebo nočné osvetlenie obmedzujú, takže či chystá nejaké takéto veci aj Slovensko? Samozrejme, vo verejných budovách napríklad, alebo všeobecne v správe štátu je možné realizovať úsporné opatrenia, ale teraz nanútiť ľuďom alebo obmedzovať im dodávky plynu či elektriny ja považujem za veľmi extrémne riešenie, za teda, o ktorom by sme mali začať rozmýšľať až potom, keď všetky ostatné zlyhali. My máme na stole lepšie riešenia. A ďakujeme za túto otázku, lebo chcel by som sa aj všeobecne vyjadriť k elektrine a k plynu. My sme dotiahli tú dohodu, čo sme so slovenskými elektrárňami urobili v januári alebo vo februári tohto roku a vtedy sme prezentovali iba memorandum. To je pre obidve strany nezáväzne. Tak toto memorandum sme po naozaj dlhých a náročných rokovaniach, tých bolo možno, že 12 alebo 15, tak sme už dotiahli finálnu zmluvu. My máme finálny text, na ktorom sme dohodnutí. Ale musíme ísť túto zmluvu v Bruseli musíme nechať notifikovať. To znamená, musíme si pýtať súhlas z Bruselu, jedno ako to znie, alebo je absurdné, tak musíme to každopádne urobiť. Čiže my sme teraz dali žiadosť o túto notifikáciu, podali sme tú notifikáciu, očakávame v novembri vyjadrenie Európskej únie, keď bude s notifikáciou súhlasiť, podpíšeme zmluvu, ktorú už máme dnes vyštrnganú. Od januára je elektrina pre domácnosti tak, ako sme slúbili. K tomuto máme plán B pripravený, o ktorom ale teraz hovoriť nebudem. Každopádne rátame aj s tou eventualitou, že zmluva notifikovaná nebude. To je situácia v elektrine. Situácia v plyne platí to, čo som avizoval pred možno že 6 týždňami spolu s generálnym riaditeľom SPP, že kto uzavrie štvoročnú zmluvu, bude mať len nejaké. Bohužiaľ, budú tam nárasty, ale nebudú také drastické, ako keby táto zmluva nebola uzavretá. A toto platí, ten plyn už je zazmluvnený, ale musíme spraviť ešte jednu zmenu vo vyhláške URSA, ktorá bude táto zmena, ale na tej robíme a až potom vie SPP uzatvárať tieto zmluvy. A ja som vtedy avizoval pred tými 6 týždňami, že od 1. augusta bude možné tento termín musíme posunúť. Čiže ono všetko platí, ale tie zmluvy bude možné začať uzatvárať až o niečo neskôr. Nie sme pod nejakým veľkým časovým tlakom, keďže má to platiť až od januára. Takže ešte raz ďakujem za túto otázku. Áno. Bude nasledovať aj ďalšie, všetci predpokladáme. Dokedy momentálne Slovensku má vyriešené palivo do našich reaktorov? Tak ako pri plyne viete povedať, že do konca marca sme safe. V prípade atomiek, dokedy sme safe? A druhá otázka, bol som v Bruseli, rozprával som sa s niekoľkými europoslancami, hovoria, že relatívne sa tam diskutuje o tom, že by sa v budúcnosti sankcie mohli stiahovať aj na palivo do atomových elektrární. Viete si predstaviť takú situáciu, že by Slovensko muselo dať nejakú inú certifikovanú náhradu? No, ona nie je momentálne. Robí sa na nej, sú dve spoločnosti na svete, ktoré okrem Tvelu by boli schopní takéto palivo vyrobiť. Je to spoločnosť Westinghouse a spoločnosť Framatom. Momentálne takéto niečo v ponuke nemajú. Robí sa na tom horúčkovito, aby takéto niečo v ponuke mali, ale to, ako to prejdú roky, kým takéto niečo bude. To nie je, že o 2 mesiace to je vybavené. A my sa samozrejme snažíme mať dostatočne veľa zásob. Ja vám len zopakujem moju odpoveď z minula a nebudeme nejak ďalej konkretizovať. A to tak, že paliva je dosť ďaleko, ďaleko do budúceho roku. Tak nie sú ďalšie otázky. Ďakujem pekne za pozornosť a prajem vám ešte pekný deň. Pekný deň prajem. Ďakujeme, dovidenia.